Another one, welcome. Dovolte, aby som vás všetkých privítala. Volám sa Karin Rogalská a pracujem pre Salon Polis, pre sieť politickej kultúry. My sme jedným z organizátorov tohto podujatia. A chcel by som poďakovať nemeckému veľvyslanectvu Švajčiarska a Ekonomickej univerzite v Bratislave za spoluprácu, ktorá bola skutočne výborná. Takisto by som vám chcela predstaviť účastníkov nášho okrúhleho stola. A chcela by som začať pánom Vladimírom Vaňom. On nám ponúkne prehľad o ekonomickej situácii v Európe, teda o globálnej kríze. Po jeho ľavej strane je pán Reinhard Wimmer z veľvyslanectva Nemecka na Slovensku, pán Udvaroš z advokátskej kancelárie Detvaj, Ludik, Malý a Udvaroš, pán Černý, ktorý prišiel k nám z Prahy, je predsedom predsedníctva Fondu nadácie Pražského literárneho domu a po mojej pravej strane je veľvyslanec Švajčiarska na Slovensku pán Christian Foč. Vedľa neho je veľvyslanec Helenskej republiky na Slovensku, Grécka, na Slovensku pán Nikolaos Kanelos a pán Pavel Rax z advokátskej kancelárie NER. Pán Vaňo, máte slovo.